Čusán, vítejte u našeho nového podcastového formátu Rozhovory s tvůrci. V rámci této nové série se budeme setkávat s členy inscenačních týmů našeho repertoáru. A hned první hostkou je Silvia Volman, umělecká šéfka divadla na a režisérka inscenace Masaryková. Každý v Českej republice zná Tomáše Garika Masaryka, ale co jeho manželka, první dáma, Charlotte Garik Masaryk. To je veľká neznámá, jak si jej objevila. Začnem zo široka. V divadle na Cucky, alebo respektíve v dramaturgii divadla na Cucky, máme jednu dramaturgickú linku, v ktorej sa venujem práve ženským témam a čiastočne feminizmu. A vždy vlastne, keď hľadám nejaké témy k tejto linke, tak skúmam rôzne, či už súčasné nejaké spoločenské témy, ktoré, ktoré vlastne rezonujú, rezonujú v súčasnej spoločnosti, alebo sa snažím takisto hľadať aj nejaké rôzne osobnosti, ktoré vlastne nejako formovali akoby našu, našu spoločnosť. A takýmto spôsobom som narazila aj na osobnosť Charlotte Garrigue Masarykovej, ktorá práve v roku 2023 Uh, uplynulo teda v roku 2023 100 rokov uh, od jej smrti. Takže sme zistili, že bude takéto výročie a viac som sa začala o ňu zaujímať, nakoľko, ako si už podotkla, nie je známa alebo nie je upovedomá práve o tejto osobnosti. Všetci poznajú samozrejme prvého československého prezidenta Tomáša Garika Masaryka a Šarot Garik Masarykovú poznajú len ako jeho manželku pritom toho dokázala naozaj veľa a tým pádom sme sa, sme sa, začali touto osobnosťou ešte viacej zaoberať a spoločne s rečkou Miladou Vyhnalkovou sa nám podarilo dostať sa aj do New Yorku, natočiť rozhovor so Charlotte Kotik, ktorá je vlastne jedinou žijúcou právnučkou tohto prezidentského páru a takýmto spôsobom sme zbierali materiály, takže, takže vlastne tento, tento proces začal v podstate relatívne dosť dávno, ešte pred, uh, pred tou premiérou a, a sprevádzal ho akoby takýto výskum. A ve tvých očích byla kým Charlotte Garrick Masaryk? Tak Charlotte Garing Masaryk bola v prvom rade jednou z mnohých manželiek, mnohých slávnych mužov, ktoré zostali nejakým spôsobom v ich tieni. To bola tá základná vec, ktorú sme, ktorú sme sa snažili nejakým spôsobom preskúmať a vyvrátiť. Popri tom, ako sme teda čítali a zisťovali rôzne veci, tak okrem iného to bola osobnosť, ktorej v podstate ženy v Československu získali aj volebné právo a to je akoby jedna z vecí. Je to hrdinka, na ktorú sa tak trochu zabudlo a to sme vlastne chceli napraviť. Na začiatku si zmínila, že ste byli v New Yorku. Co presne ste sa tam vydali hľadať? Do New Yorku sme išli práve za Charlotte Kotik, ktorá tam žije, žije v Brooklyne, emigrovala v 70. rokoch a je to vlastne jediná žijúca právnučka prezidentského páru, teda Charlotte Garik Masarykovej a Tomáša Garika Masaryka. Podarilo sa nám teda s ňou stretnúť, podarilo sa nám natočiť rozhovor, ktorého útržky sú súčasťou inscenácie, takže ktokoľvek, kto príde na predstavenie, sa vlastne spozná nepriamo aj s touto osobnosťou, ktorá je vlastne významnou kunzistoričkou, je to výrazná osobnosť vytvarnej scény, pôsobia sa teda v New Yorku a myslím si, že určite stojí takisto za zmienku. Jaké bolo samotné setkání s Charlotte Kotík? Stretnutie so Charlotte Kotík bolo samozrejme zaujímavé. Stretli sme sa nedaleko jej domu v Brooklynskom parku, kde sme vlastne natočili akoby aj celý tento rozhovor. Je to rozhodne inšpiratívna osobnosť a bolo teda zaujímavé počúvať niečo nielen o prezidentskom páre, od niekoho, kto je s nimi priamo spojený, a kto je ich priamým potomkom, ale bolo úplne očividné, že teda je to aktívna osoba, aktívny človek a občanka, ktorá sa vlastne vyjadruje k súčasným spoločensko-politickým pomerom, ktorá má jasné názory a stí demokratické princípy. Takže je jasné, že po svojich prastarých rodičoch určite niečo zdedila. Dozvedeli ste sa v rámci rozhovoru niečo zásadního, co mohlo třeba pozmieniť váš pohled na Tomáše nebo Charlotte? Tak oboznámili sme sa s nejakým komplexným pohľadom na tento prezidentský pár my sme akoby ťažili ešte z nejakých ďalších zdrojov knižných v podstate um, Charlotte Kotik niektoré veci poopravila alebo uviedla na pravú mieru čo je zaujímavé tak vlastne po tomto celom skúmaní sme v podstate tak jednoducho povedané prišli na to, že aj Tomáš Garik Masaryk bol asi iba človek z mesa a kostí a, a vlastne o, o to viac nám bol možno potom ešte sympatickejší a dozvedeli ste sa něco nového o vztahu uh, Charlotte Garrick, Masaryk a jejho manžela? Z toho, čo sme nejakým spôsobom dopátrali, uh, bolo asi jasné, že nie vždy to bolo rúžové, ako asi v každom vzťahu. A takisto tam boli určite nejaké zložité životné situácie, jednak súvisiace aj s jeho postavením ešte pred vznikom prvej Československej republiky. Vlastne nejaká tá situácia monarchie Rakúsko-Uhorská, potom následne teda bol v exíle a tak ďalej, takže boli dosť dlho odlúčení, čo jej nepridávalo takisto na nejakom jej zdraví a, a nejakej jej psychickej pohode. A potom tam samozrejme ešte zavážilo nejaké nenávistné okolie, ktoré, ktoré im to celé nejakým spôsobom neprialo, obohatené nejakými nacionalistickými sklonmi. Takže bol to taký komplexnejší problém, ale o to viac nám to možno potom bolo bližšie a o to viac sme sa s tým dokázali stotožniť aj my vlastne v súčasnom svete. Tak to zrejme muselo prokázať istou míru hrdinství. A obecne ženské hrdinství ako téma je nieco, čím sa ve tvorbě dlouhodobie zabýváš? Ja sa vo svojej tvorbe zaoberám hrdinstvom možno ako takým, nemusí byť nutne ženské, verím aj mužom. <laughs> zaoberám sa teda hlavne um, nejakými spoločenskými témami a, a vlastne tým pádom vieme hovoriť o istej dávke angažovanosti, ale teda rozhodne by som sa neodvážila to označiť za angažované divadlo. Takže v podstate téma Charlotte garrig Masaryk spojila ako keby tieto dve veci, ktorými sa zaoberám. O to viac ma, to potom nadchlo a o to viac som sa tým dokázala, dokázala pohútiť. Myslíš, že i v súčasnosti máme nejaké ženské hrdinky? Prípadne chtěla bys nejaký takový príbeh zinscenovat? Určite ich je veľa, určite je ich veľa tichých rdinek, presne tak tichých, ako bola Šarotgerik Masaryk, uh, že sa o nich vlastne možno dozvieme až spätne a dozvieme sa o nich neskôr, nakoľko možno, že momentálne nemajú taký priestor na to, aby sme o nich mohli vedieť. Zatiaľ som nad tým koncepčne nepremýšľala, ale myslím si, že tém je určite mnoho a určite sa o tom musí stále hovoriť. A kto je pro tebe? taková súčasná hrdinka. Čo sa týka nášho nejakého, nazvem to, že československého kontextu. tak videli sme tam aj počas toho, ako sme vlastne skúmali príbeh Šarolt Garik Masarykovej, istú paralelu práve so Zuzanou Čaputovou. Takisto je chodili vyhrašky domov, takisto si našla schránke náboje a podobné veci. Čo sa teda po obdobným spôsobom dialo aj Šarolt Garik Masarykovej, Takže m, asi by som označila práve, m, práve ju teda našu prvú slovenskú prezidentku. Ale, ale určite je súčasných hrdiniek veľmi veľa a ako som už spomínala, možno ich ešte viac, ako si myslíme, pretože sú to práve tiché hrdinky, o ktorých doteraz ešte nevieme. Máš z inscenací Masarykova ešte nejaké další plány, třeba návrat do Ameriky přímo s touhle inscenací ako výjazd. Tak plány sú hlavne incenáciu reprízovať. Reprízovať ju na domovskej scéne, teda v divadle na Tudsky Volomovci, pretože práve pre divadle na Tucky sme túto inscenáciu vytvorili. Plány, čo sa týka akýchkoľvek zájazdov, tak samozrejme radi a ju pôjdeme zahrať kamkoľvek. A čo sa týka nejakého potenciálneho zajazdu práve, práve, do štátov. Neviem, či sa nám to podarí, samozrejme bolo by to skvelé, nakoľko tam žije nejaká, aj konkrétne teda v New Yorku žije česká komunita, ktorá je celkom silná, akoby komunitne, teda pravidelne sa stretáva, pravidelne navštivuje nejaké, nejaké akcie, či už v Českom centre, alebo tak. Ale zatiaľ sa nám nič také nepodarilo, ani, ani zatiaľ o ničom takom nevieme. Tak děkuji moc za rozhovor, Silvi. Budeme si přát, aby se inscenaci dařilo a uvidíme se třeba na další repríze. Děkujeme, Ja.